Dobrý podvečer, všetci, ktorí nás sledujete zo záznamu alebo priamo teraz v tejto chvíli. Je 2. novembra podvečer. Začíname 12. stretnutím, online stretnutím, kde nadácia Ecopolis v rámci programu Sadíme budúcnosť, ale aj svojich iných programov sa snaží zdieľať dobré, ale aj nedobré skúsenosti z výsadby stromov, pretože učíme sa aj tým, čo sa nám nepodarí alebo čo sa rokmi ukáže ako nie dobrá prax. Dnes sa budeme rozprávať na tému pôvodné a nepôvodné druhy drevín. Ešte na začiatok veľmi krátko k organizačným otázkam. Tí, ktorí nás vlastne pozeráte napriamo, naživo, dnes vo štvrtok, 2. novembra. Ja sa volám Martina Pavliková, budem túto diskusiu alebo tento webinár moderovať. Ak vlastne po začiatku bude približne polhodinová prezentácia našej dnešnej hostky, odborníčky, expertky na tému, ktorú teda dnes chceme diskutovať. Ak budete mať nejaké otázky, prípadne vaše skúsenosti alebo budete chcieť niečo zdieľať, tak prosím, napíšte nám to pod tento live streaming, ktorý vlastne máme vonku na našej stránke. My tie otázky budeme zbierať a teda budeme ich, ak sa budú dať priamo odpovedať, alebo proste zaujímame ich možno k nim nejaké stanovisko, ak to budú len skúsenosti. Prípadne, ak to bude niečo zložité, tak samozrejme zabezpečíme potom spracovanie odpovede a zverejníme ho pod týmto streamom. Z diskusie alebo z dnešného webináru budeme robiť aj záznam, ktorý bude zverejnený na našom YouTubeovom kanáli, tak ako predchádzajúcich 11 vlastne záznamov, ktoré sme doteraz už za tie mesiace, ktoré tieto akcie pripravujeme, už dali von. Doteraz sme sa vlastne rozprávali o rôznych aspektoch úspešných projektov. Rozprávali sme sa o tom, že ako vybrať miesto na výsadbu stromov, ako vybrať stromy ako také, ako si skontrolovať, ktoré sadenice sú kvalitné, no, ako sa starať o vysadené stromy. A mali sme už aj 4 príklady dobrej praxe, ktoré sme v rámci nadácie Ecopolis podporili a ktoré teda veľmi radi sledujeme a teda vidíme ich, ako sa darí. Dnes sa budeme teda venovať téme pôvodných a nepôvodných druhov drevín a vrátili sme sa k tejto otázke pretože dosť veľká diskusia aj v súvislosti napríklad so zmenou klímy sa vlastne vrácia neustále, aké druhy drevín vyberať, ako vopred, možno veľa rokov vopred predvídať, čo sa stane vlastne s tými vysadenými druhmi alebo tými vysadenými stromami. A táto otázka samozrejme je dôležitá aj kvôli tomu, že stále na Slovensku máme v podstate až takmer neobmedzenú možnosť kúpiť si akékoľvek sadenice a sadiť ich teda buď na svoj pozemok alebo na pozemok niekoho iného, samozrejme so súhlasom. A je veľmi dôležité poznať, ako si teda vyberať tie dreviny, čo na to hovorí súčasná legislatíva, čo by sme vlastne mali vedieť predtým, ako vysadíme ten daný strom, aj v závislosti od druhu, ktorý sme si vybrali. Dnešná téma bude teda rozoberaná zo strany expertky na najvyššie na to povolanej. Pozvali sme členku správnej rady ISA Slovensko, doktorku prírodných vied, doktorku pedagogiky, bakalárku Danielu Váškovú Kasákovú, ktorá sa venuje vzdelávaniu ľudí, pôsobí ako lektorka na Inštitúte verejnej správy, má vyštudovanú pedagogiku pre učiteľské predmety biológia a chémia, ale úspešne zložila aj 2 malé doktoráty, jeden na Pedagogickej fakulte Trnavskej univerzity so zameraním na kriminalistickú techniku a foreznú chémiu a na Prírodovedeckej fakulte potom doktorát so zameraním na odstraňovanie inváznych nepôvodných druhov drevín. A tá jej expertíza teda smeruje k rozličným oblastiam. V súčasnosti je tiež doktorantkou na Prírodovedeckej fakulte a venuje sa práve výskumu odstraňovania nepôvodných druhov drevín na území Slovenskej republiky. Ja teda odovzdávam týmto slovo a poprosím o zdieľanie prezentácie pani doktorku Danielu Váškovú Kasákovú a odovzdávam jej týmto slovo. Nech sa páči.
Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Som veľmi rada, že dneskajšieho live sa môžem, alebo teraz záznamu sa môžem zúčastniť a verím to, že moja prezentácia vám prinesie nové informácie a určite sa dozviete aj niečo nové. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Takže dneskajšia téma budú pôvodné a nepôvodné druhy drevín. Na začiatku teda bolo spomínané pani Pavlíkovou, že som teda členka správnej rady ISA Slovensko. Ja by som na začiatok chcela povedať pár informácií, najmä o ISE preto, že my ako ISA sa v prvom rade snažíme o vzdelávanie ľudí, nielen laickej, ale aj odbornej verejnosti. Združujeme všetkých arboristov na území Slovenskej republiky, podielame sa na rôznych školeniach, ale momentálne teraz pripravujeme aj materiály, ktoré sa týkajú týchto inváznych nepôvodných druhov drevín, ktoré chceme teda predstaviť a rozposlať teda viacerým aj inštitúciám, ale aj našim arboristom a rozprávať sa o tejto téme, ktorá je veľmi dôležitá pre nás a nielen pre nás ako arboristov, ale aj pre samosprávy, ale aj pre všetkých tých, ktorí sú majiteľmi, správcami alebo prenajímateľmi pozemkov, na ktorých sa nachádzajú vlastne tieto nepôvodné druhy drevín. Ešte by som chcela povedať, že ISA Slovensko, taká dôležitá informácia, zabezpečuje certifikáciu na území Slovenskej republiky. Je to slovenský certifikovaný arborista, podzemný pracovník, kde sa venujeme aj téme týchto nepôvodných druhov drevín. A je naozaj zaujímavým aj pre úradníkov v samosprávach túto certifikáciu získať a ďalej sa vlastne vzdelávať. Podielame sa takisto aj na príprave arboristických štandardov. Tí, ktorí sa venujú tejto tematike, tak vedia veľmi dobre, že momentálne máme prijatých 7 arboristických štandardov. Začali sme rezom stromov, ďalej je to ochrana drevín pri stavebnej činnosti, hodnotenie stavu stromov, výsadba stromov a krov, ďalej je to rez krov. Arboristický štandard číslo 6 je starostlivosť o dreviny okolo verejnej technickej infraštruktúry a posledný, ktorý bol prijatý a je teda najnovším, je úprava podmienok pre rast drevín a v urbanizovanom prostredí. Takisto sa podielame na prekladoch odbornej literatúry a ponúkame ich na stránke ISA Slovensko. Tí, ktorí sa pravda, že chcú venovať tejto problematike, tak ich odporúčam. Tuto som vypichla najmä najdôležitejšie, alebo teda odporúčanejšie odborné publikácie. Jednou je príručka k hodnoteniu stavu stromov, ďalej je to kontrola stromov s ohľadom na ich druh. Prvá slovenská učebnica arboristiky a posledná je drevokazné huby, je to vlastne poznávacia pomôcka. No a teda k našej téme, tak dôležité je na začiatok si povedať, z aké legislatívy teda vychádzame. Nie je to len tak, že sme si my stanovili nejakú tému a tejto sa budeme venovať. O téme nepôvodných inváznych druhov drevín sa dočítame najmä v našom základnom zákone, a to je zákon číslo 543 z roku 2002. Je to zákon o ochrane prírody a krajiny. Ďalej s ňou prislúchajúca vyhláška číslo 140 z roku 2021, ktorou sa vlastne vykonáva zákon o ochrane prírody a krajiny. Avšak najdôležitejšou, kde sú už určené spôsoby odstraňovania, sú uvedené tieto invázne nepôvodné druhy. Je to zákon číslo 150 z roku 2019 o prevencii a manažmente introdukcie a šírenia inváznych nepôvodných druhov. Bolo prijaté vlastne aj nariadenie vlády číslo 449 z roku 2019, ktorým sa vydáva zoznam inváznych nepôvodných druhov vzbudzujúcich obavy Slovenskej republiky a vyhláška číslo 450 z roku 2019, ktorou sa ustanovujú podmienky a spôsoby odstraňovania inváznych nepôvodných druhov. Máme tu legislatívu aj Európskej únie. Najdôležitejším nariadením je nariadenie Európskeho parlamentu číslo 1143/2014 a vykonávacie nariadenie, ktoré bolo prijaté v roku 2019. Na tomto slajde sa nachádza ako 4. na spodu, a ktorým sa vlastne mení vykonávacie nariadenie s cieľom aktualizovať zoznam inváznych nepôvodných druhov vzbudzujúcich obavy únie. Skôr teda, ako začneme rozprávať o jednotlivých druhoch,
a budeme si hovoriť, aké druhy vlastne poznáme a aké sa nachádzajú na našom území. Povedzme si ako keby také základné pojmy o tom, že aké sú to tie nepôvodné druhy a pôvodné druhy. Pôvodnými druhmi sú to druhmi, ktoré vznikli v danej oblasti bez prispenia človeka, alebo sa do nej dostali nezávisle na ľudskej činnosti z oblasti, kde je pôvodný. V strednej Európe sa považujú za pôvodné druhy, ktoré tu existovali od konca posledného glaciálu. To je vlastne 9600 rokov pred Kristom, do začiatku neolitu, to je vlastne 5700 až 4700 rokov pred Kristom. Nepôvodným druhom je druh, poddruh alebo nižší taxón, introdukovaný mimo svojho prírodzeného, predchádzajúceho alebo súčasného areálu, priamo alebo nepriamo v súvislosti s ľudskou činnosťou, zahŕňa akúkoľvek činnosť gamety, semena alebo propaguly takéhoto druhu, ktoré sú schopné prežiť a následne sa rozmnožovať. Invázny nepôvodný druh je nepôvodný druh, ktorý sa šíri relatívne veľkou rýchlosťou a na rozsiahlom území a ktorého introdukcia a šírenie má negatívny vplyv na pôvodné druhy a ohrozuje biologickú diverzitu alebo spôsobuje škody rôzneho charakteru. To sú napríklad ekonomické. Expanzívny druh je to druh v danej oblasti pôvodný, jeho areál sa však v poslednej dobe zreteľne rozširuje, čo často závisí na pasívnom aj aktívnom šírení človekom. Príkladom nežiaducej expanzie je expanzia smlzu kroviskového alebo európskeho úlitníka Theodoxa riečného o povodí Dunaja. Také základné vlastnosti týchto nepôvodných druhov rastlín som zhrnula v nasledujúcom slajde. A tieto vlastnosti sú teda nasledovné. Sú to väčšinou dovezené alebo okrasné alebo medonosné rastliny. Majú veľmi vysoký produkčný potenciál, čo si môžeme všimnúť aj pri niektorých druhoch, napríklad pri Ailantuse altissima. Ďalej je to rýchle šírenie vegetatívnym spôsobom, napríklad sú to tie podzemky, alebo vytvárajú každoročne veľké množstvo semien s vysokou klíčivosťou. Ďalej tvoria rozsiahle porasty, najčastejšie po prívodných tokoch, cestách, železniciach, na opustených priestranstvách. Tu si môžeme opäť povedať o tom, že najčastejšie vyskytujúcim sa druhom týchto nepôvodných invazných druhov drevín je Ailanthus altissima, ktorý sa naozaj nachádza pri týchto cestách, nachádza sa na pozemkoch, ktoré nie sú nejakým spôsobom upravované. A ďalším je v prípade masového rozšírenia menia charakter biotopov, ohrozujú pôvodné druhy rastlín. Sú známe aj ako alergény, sem napríklad môžeme spomenúť zlatobil alebo ambrózu postnatú, a vyvolávajú kožné poranenia, napríklad je to bolševník lekársky. O týchto alergénoch alebo o týchto rastlinách, ktoré spôsobujú rôzne poranenia, si budeme rozprávať samostatne pri jednotlivých druhoch týchto inváznych nepôvodných drevín. A odstraňovanie týchto nepôvodných druhov rastlín musí byť systematické, niekoľkoročné. Musí byť často kombinované s herbicídom, aby sa dosiahli požadované výsledky. V tomto môžem povedať to, že naozaj pri odstraňovaní týchto nepôvodných druhov neznamená to, že keď to odstraníme v jednom roku, tak v ďalšom roku sa už tieto nepôvodné druhy neukážu. Práve, že musíme sa odstraňovaniu týchto nepôvodných druhov venovať aj niekoľko rokov po sebe, aby sme ich vlastne vykinožili z daného pozemku. Aktuálne evidovaný výskyt inváznych druhov rastlín v Slovenskej republike je dostupný na interaktívnej mape Slovenska, ktorú spracovala štátna ochrana prírody Slovenskej republiky. Vydala veľké množstvo informačných materiálov, ktoré sa týkajú problematiky nepôvodných inváznych a invázne sa správajúcich druhov. Môžem povedať, že v poslednej dobe sa štátna ochrana prírody venuje danej problematike. Momentálne prebiehajú rôzne školenia na území Slovenskej republiky, kde sa vlastne tieto problematike venujú a hovoria o tom, ako tieto dreviny odstraňovať, aké sú spôsoby teda odstraňovania, ktoré sú uvedené vo vyhláške a v nariadení, a teda ako ďalej postupovať pri odstraňovaní týchto nepôvodných inváznych druhov drevín. Svoju prezentáciu mám rozdelenú do niekoľkých častí. Prvou časťou sú teda nepôvodné druhy.
Zoznam nepôvodných druhov, ktoré sa môžu vysádzať alebo pestovať bez súhlasu orgánu ochrany prírody, je vlastne uvedená táto príloha číslo 2 vo vyhláške číslo 170 z roku 2021. Sem napríklad patria uvedené druhy, to je napríklad tagaštan konský, gaštan jedlý, dula podlhovastá, orech kráľovský, moruša biela, moruša čierna a myšpuľa obyčajná. Invázne bylinné druhy, týchto druhov je o mnoho viacej. Informácia, takisto aj obrázky, ktoré sú súčasťou mojej prezentácie, sú použité zo stránky štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky. Ako prvou je ambrózia palinolista. Je to jednoročná bylina, ktorá je rozkonárená, je chlpatá až plstnatá, dorastá až do výšky 20 až 150 cm. Pri nej je veľmi dôležité si uvedomiť a nezabudnúť, že je to veľmi silný peľový alergén. Odporúčané metódy odstraňovania, nakoľko sa jedná o jednoročnú bylinu, sú najvhodnejšie metódy mechanické metódy alebo mechanický charakter odstraňovania. Zásah je vždy potrebné realizovať období pred kvitnutím druhu, takže to je do začiatku augusta, aby sa zabránilo tvorbe a následnému rozširovaniu semien. Pri ojedinelom výskyte sa môže využívať vytrhávanie alebo výkop tejto rastliny. Väčšie porasty sa mulčujú alebo kosia. Vhodné je realizovať tento zásah opakovane. Môže sa použiť aj postrek na ochranu rastlín, herbicid, ale nakoľko sú účinné mechanické spôsoby odstraňovania, odporúča sa využiť tento spôsob. Ďalšou takouto inváznou rastlinou, alebo teda bylinou, je glejovka americká. Pri niektorých týchto bylinných druhoch sa nachádza hviezdička. Táto hviezdička znamená, že sú to dreviny, ktoré vzbudzujú obavy Európskej únie. Samotná glejovka americká je trváca bylina so sivostou chlpatou byľou, zvyčajne len málo rozkonárená, ktorá pri poranení hroní bielu šťavu. Rastlina dorastá až do výšky 2 metrov. Spôsoby odstraňovania môžeme povedať, že je pravidelným kosením niekoľkokrát ročne. Ak je zrealizované len jedno kosenie za rok, musí byť v období pred kvitnutím tohto druhu, aby sa zabránilo prípadnému vytvoreniu semien a tým aj ďalšieho rozšírenia druhu. Pri menších porastoch je účinné aj vykopávanie alebo vytrhávanie rastlín, vtedy je však potrebné odstraniť z pôdy celý podzemok, aby z ponechaného zvyšku rastlina ešte opätovne nevyrastla. Využíva sa aj mechanické odstraňovanie postrekom, to je herbicídom, prípadne vlastne kombinovaný spôsob odstraňovania, kedy sa porast najprv pokosí a na novo narastené rastliny sa ešte postriekajú určitým chemickým postrekom, teda herbicídom. Ďalej je to falopia, čiže rod pohánkovec. Ide o statné trváce byliny s veľmi bohato rozkonárenými podzemkami a môže dorastať až do výšky 3 metrov. Metódy odstraňovania je najmä účinný chemický postrek registrovaným herbicidným prípravkom. Najvhodnejšie obdobie je na jeseň, v čase odkvitnutia druhu pred prvými mrazmi. Po aplikácii herbicidu sa poraz kontroluje, či po postreku táto drevina, alebo teda táto bylina zhnedla a vyschla. Ak nie, je potrebné zásah opätovne opakovať na ostatné zelené časti. Potom sa vyschnutý porast ponechá cez zimu premrznúť a na jar sa odstrania uschnuté časti rastieň. Môže sa pri menších porastoch využiť aj kosenie alebo mulčovanie v čase pred kvitnutím rastlín, pričom je najlepšie opakovať zásah viacejkrát ročne a takýto zásah je potrebné uskutočniť niekoľko rokov po sebe. Osamotené rastliny sa môžu aj vykopávať. Ďalšou inváznou bylinou je bolševník obrovský. Myslím, že asi väčšina z nás sa už s ňou stretla, najmä v extraviláne, keď chodívame na prechádzky. Je naozaj veľmi vysoká, môže dosahovať výšku 2 až 5 metrov. Druh je samoopelivý, takže jedna osamotená rastlina dokáže vytvárať semená. Tie sú produkované v desiatkách tisícoch. Sú pomerne veľké a ľahké a dokážu v pôde prečkať roky a klíčivosť si zachovávajú až 7 rokov. No a spôsoby odstraňovania
Spôsoby odstraňovania pri menších porastoch alebo jednotlivých rastlinách je možné využívať vykopávanie alebo vytrhávanie. Väčšie porasty sa odporúčajú kosiť alebo mulčovať v období pred kvitnutím druhu, aby nedošlo k vytvoreniu semien. Zásah je potrebné v priebehu roka zopakovať. Účinnou metódou je ostrihávanie nezrelých súplodí približne 2 až 3 krát týždenne po odkvitnutí druhu. Pravda, že to záleží aj od počasia, či toto počasie je vhodné, alebo teda dá sa to realizovať, keď sú vytvorené ešte len nezrelé semená. Ostrihnuté súplodie sa umiestní do igelitového vreca, tak aby semená neopadali a na vhodnom mieste sa spália. Odstrihnutím súplodí počas vegetačnej sezóny sa rastlina oslabí alebo zahynie. Na potlačenie populácie druhu sa dá využívať aj pastva oviec alebo dobytka, ktoré spásajú jeho listové ružice. Optimálne je to v čase, keď druh ešte nekvitne. Pri tomto volšemníku je potrebné si dávať veľký pozor, nakoľko spôsobuje vážne poškodenia kože, podobné popáleninám, čiže pri odstraňovaní je dôležité používať ochranné pomôcky, nakoľko môže dôjsť k popáleninám, ktoré sú veľmi červené a častokrát vlastne je potrebné navštíviť lekára. Ďalšou je netýkalka žliaskatá. Táto pekná ružová kvetinka, ktorá patrí tiež medzi nepôvodné invázne byliny. Je to až 3 metre vysoká jednoročná bylina a využíva sa spôsob odstraňovania najmä mechanické spôsoby, pretože sa druh vyskytuje v okolí vodných tokov. Účinné je kosenie niekoľkokrát ročne, ktoré by malo byť zrealizované ešte pred kvitnutím druhu, aby sa zabránilo vlastne tvorbe semien. V dostupných lokalitách sa môže využívať aj pastva dobytka. Menšie porasty sa dajú eliminovať aj vykopávaním alebo vytrhaním rastlín. Účinný je teda kombinovaný spôsob, kedy sa porast najprv pokosí a na novo narastené rastliny sa ešte v tom istom roku môžu postrikať herbicidom. Ako vidíme, aj tu máme pri netýkalke žliaskatej hviezdičku, čiže sú to byliny, ktoré vzbudzujú obavy Európskej únie. Ďalšou nepôvodnou inváznou bylinou je teda zlatobíl kanadská. Zlatobíl kanadská je veľmi silný peľový alergén a spôsob jeho odstraňovania opäť. Pri jeho odstraňovaní je dôležité mať na sebe ochranné odevy a rukavice. A odstraňovanie je prostredníctvom kozby alebo mulčovanie porastov v čase pred kvitnutím rastlín, aby sa zabránilo tvorbe a následnému rozširovaniu semien do prostredia. Možná je aj pastva oviec alebo dobytka, prípadné pôranie, ak sa porasty druhu vyskytujú na okrajoch polí. Pri menších porastoch sa využíva vykopávanie a vytrhávanie rastlín. Všetky zásahy je potrebné opakovať niekoľkokrát za sebou, v niekoľkých rokoch po sebe. No a poslednou z tejto našej skupiny je zlatobíl obrovská. Opätovne je zlatobíl obrovská veľmi silný peľový alergén a je to trváca rastlina, ktorá dosahuje výšku 50 až 250 cm. Metódy odstraňovania vhodným spôsobom je najmä kosenie alebo mulčovanie porastov zlatobíle v čase pred kvitnutím rastlín, aby sa zabránilo tvorbe a následnému rozširovaniu semien do okolia. Možná je aj pastva oviec, takisto ako pri predchádzajúcej zlatobíle kanadskej, prípadne pôranie a pri menších porastoch sa využíva vykopávanie a vytrhanie rastlín. Používa sa, pravda, že opäť mechanický spôsob s aplikáciou herbicídneho prípravku a opätovne je potrebné realizovať tieto zásahy niekoľkokrát po sebe v niekoľkých rokoch. Čiže nie je možné ich odstrániť jeden alebo 2 roky po sebe, je tam potrebné niekedy aj 4 až 5 rokov. Ďalšou skupinou sú invázne dreviny. Pod inváznými drevinami ja som ich zaradila podľa poradia tak, ako sú pre mňa teda najdôležitejšie. Na konci sa budem venovať pajasenu žliaskatému a Negondu aceroides. Takže najskôr by som predstavila bestvarec krovity. Je to kér dekoratívneho vzhľadu, zvyčajne málo rozkonárený a dorastajúci do výšky 1 až 4 metre. Pri tomto druhu nestačí len mechanické odstraňovanie výrubom,
ale je potrebná aplikácia koncentrovaného registrovaného prípravku na ochranu rastlín priamo na reznú plochu hneď po výrube a využíva sa aj postrek celej rastliny herbicidom. Druhým je kustovnica cudzia. Je to drevina, respektíve teda kér nižšieho vzrastu. Vytvára husté porasty a popri opore rastie aj do vyšších výšok. A metódy odstraňovania sú najčastejšie pri tých menších porastoch je vykopávanie alebo vytrhanie, ale je potrebné dohliadnúť na to, aby v pôde neostali žiadne časti z koreňa, lebo druh môže opätovne vyrásť. Pri väčších porastoch sa môže použiť aj odstraňovanie porastu krovinorezom alebo mulčovanie zásadne pred kvitnutím. A reznú plochu je potrebné čím skôr natrieť koncentrovaným herbicidným prípravkom, aby sa obmedzilo zmladzovanie druhu. Používa sa aj postrek celej tejto rastliny herbicidným prípravkom. Negondoaceroides, alebo teda javorovec jaseniolisty, je to drevina, ktorá bola v minulosti vysádzaná na verejné priestranstva. Je to drevina, ktorá má sivohnedú kôru a dosahuje výšku až 20 metrov. Myslím, že v každom meste, na každom verejnom priestranstve sa táto drevina nachádza. No a spôsob jeho odstraňovania je najmä mechanické odstraňovanie výrubom, ale je potrebná aj následná aplikácia herbicidného prípravku na odstraňovanie rastlín. Herbicid sa musí hneď natrieť na reznú plochu. Používajú sa aj iné spôsoby, napríklad injekčná metóda, kedy sa herbicidný prípravok aplikuje priamo do kmeňa stojaceho stromu a strom sa vypíli až po jeho uschnutí. No a drevinou, ktorom som sa vlastne najviac venovala vo svojej rigoróznej práci a momentálne aj v doktoránskom štúdiu, je to Ailanthus altissima, alebo teda pajasen žliaskatý. Je to drevina, ktorá bola v minulosti vysádzaná, ktorá bola dovezená zo zahraničia. Vzhľadom k tomu, ako vyzerá, že tie súkvetia sú nádherné, tak bola vysádzaná naozaj na všetky verejné priestranstvá. Sa mi zdá, že v Rakúsku sa nachádza aj obrovská aleja týchto pajaseňov, ktorá bola vysadená na počesť nejakého cisára. Ale v tej dobe sa nevedelo, že bude to drevina, ktorá bude vzbudzovať obavy Európskej únie a bude teda patriť medzi invázne nepôvodné druhy. Ale teda, aby sme si o tejto drevine niečo povedali, je to drevina, ktorá dorastá do výšky 20 až 23 metrov. Kôra na kmeni je hladká, sivohnedá. Listy, ako vidíme na obrázkoch, sú protistojné, nepárno-perovité. A v jesennom období majú výraznú oranžovú, červenú až červenú farbu. Listy po rozmrvení v ruke nepríjemne páchnú. Takže tí, ktorí ste si to vyskúšali, tak viete veľmi dobre, že tá vôňa zostáva na týchto rukách, pretože naozaj má takú nezabudnutelnú vôňu tento pajasen žliaskatý. Takisto aj pri výruboch je to citeľné. Kvety sa vytvárajú v júni až v auguste, sú jednopohlavné, malé, 5-početné, sústredené vo vrcholíkových metlinách s výraznou vôňou. Je to veľmi nenáročný strom, ktorý naozaj rastie na rôznych miestach. Keď si môžete všimnúť, tak naozaj tie semená, ktoré sa rozširujú do okolia, sa uchytia všade. Je veľmi viditeľné aj to, keď sa nachádzajú nejaké opustené areály, že tieto pajasene, pokým sa tam zakorenia, tak sa nachádzajú vo veľmi veľkých húfoch a naozaj tohto pajasenia je potom veľmi ťažké sa zbaviť, ale to si povieme teraz za chvíľočku. Šíri sa vegetatívne a teda aj generatívne tento pajaseň a vytvára veľké množstvo koreňových výmladkov, z ktorých rastú nové jedince, teda po jeho vyrúbaní. A po zrezaní kmeňa sa vytvorí okolo pňa hustý porast výmladkov, ktoré je veľmi ťažko potom odstraňovať. Na jaseň produkuje ľahké semená, ktoré sú vetrom roznášané na väčšie vzdialenosti a pomerne dobre klíčia. No a metódy odstraňovania, teda zákon, nariadenie hovorí o tom, že je vylúčené akýkoľvek mechanické odstraňovanie výrubom. Je možné iba aplikácia, teda injekčná metóda, čiže chemický spôsob odstraňovania, ktorý sa aplikuje priamo do kmeňa stojaceho stromu registrovaným prípravkom na ochranu rastlín. Tento spôsob odstraňovania je šikmo dole,
sa do kmeňa vlastne vyvrtá diera alebo sa urobí šikmý zárez, do ktorého sa následne aplikuje injekčným spôsobom tento herbicíd. Je to v koncentrácii 2 ml. Záseky, respektíve vyvrtanie do kmeňa je potrebné realizovať každých 7,5 cm obvodu kmeňa. Najvhodnejší termín aplikácie je v čase vegetácie za suchého počasia, kedy sa herbicíd po aplikácii rýchlo vstrebáva do dreva. A takéto ošetrené jedinice sa ponechávajú aspoň 2 roky na danom mieste, až dôjde k úplnému vyschnutiu. No a zákon nám jednoznačne teda určuje, aký spôsob odstraňovania môžeme zvoliť pri jednotlivých druhoch drevín. Ako si môžeme všimnúť, sú tu rôzne značky, napríklad pri niektorých jedincoch, ako je akácia verbovita alebo prozopis, jahňadokvety, sa nachádza písmeno N. Je to výskyt druhu v prírode na území Slovenskej republiky, ktorý nebol k 30.6.2021 zaznamenaný. Potom je tu zoznam, kde je uvedená Európska únia a Slovenská republika. Čiže Európska únia je to zoznam inváznych nepôvodných druhov rastlín, ktoré vzbudzujú obavy Európskej únie, čo som vám vlastne aj predtým rozprávala pre niektorých druhov, ktoré boli označené hviezdičkou. No a tie, kde sú označené druhy, kde je vlastne SK alebo Slovenská republika, je to zoznam inváznych nepôvodných druhov rastlín vzbudzujúcich obavy Slovenskej republiky. No a keď si prejdeme teda na to najdôležitejšie, tie spôsoby odstraňovania, ako si môžete všimnúť, sú tu spôsoby odstraňovania teda buď chemickým spôsobom, vykopávaním, vytrhávaním alebo frézovaním koreňov. Pre nás je teda najzaujímavejším Ailanthus altissima, ktorý je vlastne druhý v poradí, kde máme uvedený iba chemický spôsob odstraňovania, čiže prostredníctvom injektáže. Štátna ochrana prírody nás informovala, že do konca roka by malo dôjsť k zmene nariadenia, kde by sa vlastne chemický spôsob mal doplniť aj o mechanický spôsob odstraňovania, pretože samotný chemický spôsob je momentálne veľmi komplikovaný a je z hľadiska teda odstraňovania a ponechania tejto dreviny na verejných priestranstvách. Ako som teraz spomínala v predchádzajúcom slajde pri informácii o danej drevine, drevinu je potrebné, teda Ailanthus je potrebné injektovať, následne ho ponechať skoro 2 roky na mieste, pričom táto drevina vysychá, odumiera a dochádza k odumieraniu jednotlivých konárov, čiže tie konáre sú suché a následne môžu padať na zem, čo môže spôsobovať alebo teda ohrozovať majetok alebo ľudí. Čiže aj to sledovanie odumierajúcej dreviny je z hľadiska napríklad správovania verejných priestranstiev mestskými časťami alebo obcami veľmi náročné. Preto niekedy je dôležité riešiť toto odstraňovanie týchto inváznych drevín aj iným spôsobom, ako teda chemickým spôsobom. A ja teda budem ďalej pokračovať vo svojej prednáške, kde by som vám potom vysvetlila to, že čomu som sa vedovala teda vo svojej rigoróznej práci, akému výskumu a kde to bolo. Takže je to výskum inváznych drevín. V roku 2019 až 2021 som pôsobila ako vedúca oddelenia životného prostredia, územného rozvoja a dopravy v mestskej časti Bratislava Petržalka, kde sme vlastne začali riešiť invázne nepôvodné druhy drevín. Začali sme robiť inventarizáciu týchto drevín na verejných priestranstvách a takisto aj o inventarizáciu týchto inváznych drevín v areáloch materských a základných škôl. Ale na začiatok, aby ste si teda pozreli jednotlivé tie termíny, ktoré tu mám na tejto osi, je to teda 8. mesiac v roku 2019. Tak začala by som tým, že Mestské zastupiteľstvo hlavného mesta Bratislavy schválilo v marci 2019 materiál. Je to zóna bez pesticídov. Tento materiál mal obsahovať vytipované zóny hlavného mesta Bratislavy, kde sa natrvalo upustí od používania chemických postrekov, pesticídov a umelých hnojív s výnimkou používania prostriedkov na hubenie škodlivých hlodavcov, to je rodenticídov. Miestne zastupiteľstvo v mestskej časti Bratislava Petržalka prijala následne uznesenie,
To bolo v auguste roku 2019 a podpísala teraz zmluvu s týmto občianskym združením Zónou bez pesticídov a uzavrela zmluvu o používaní piktogramu, čím sa zabezpečí trvalo udržateľná a bezpečná údržba miest, čo malo mať mimoriadny ekologický význam. Teda v roku 2020 až 2021 sme začali s inventarizáciou, ktorú som teraz spomínala, na verejných priestranstvách a v areáloch materských a základných škôl. Zamerali sme sa najmä na Ailanthus altissima a Negundo aceroides. A teraz sme sa snažili o to, keďže ten počet týchto inváznych drevín bol naozaj veľmi veľký. Mám tu teda informáciu o tom, že koľko tých drevín sme momentálne vypočítali. Takže v 27 areáloch materských škôl a základných škôl bolo zistených 237 kusov inváznych druhov drevín, z čoho bolo 199 kusov Negundo aceroides a 38 Ailanthus altissima. No a preto sme sa zamýšľali nad tým, že akým spôsobom tieto dreviny, najmä Ailanthus altissima, môžeme z týchto areálov, ale aj verejných priestranstiev odstraňovať. A preto vlastne v spolupráci s magistrom Ivanom Ilkom z Trnavskej univerzity v Trnave, ktorý teda bol súčasťou občianskeho združenia Zóna bez pesticídov, sme začali realizovať výskum odstraňovania týchto inváznych nepôvodných druhov Ailanthus altissima, ale iným spôsobom, na čo sme vlastne mali aj súhlasy dotknutých inštitúcií, čiže na vybrané druhy drevín, ktoré sme najskôr vyrúbali, z ktorých vlastne zostali pne, sme sa snažili injektovať kyselinu pelargónovú, kyselinu octovú. Potom to bolo vlastne termické odstraňovanie výmladkov a následné mechanické odstraňovanie. Avšak v rámci informatívnej správy, ktorá bola predložená do miestneho zastupiteľstva v mestskej časti Bratislava Petržalka, tak poslanci vlastne schválili odstránenie týchto pňov prostredníctvom kyseliny pelargónovej a kyseliny octovej, na čo sme teda, ako som už spomínala, získali povolenie v rámci dotknutých inštitúcií, aby sme tento výskum mohli realizovať. Tento výskum sme pravda, že aj realizovali. Bolo to teda v 3 krokoch. Prvý krok bolo mechanické odstraňovanie výmladkov, čiže po vyrúbaní Ailanthusu altissima sme daný peň vyfrézovali a dôležité bolo následne mechanické pravidelné odstraňovanie týchto výmladkov z verejných priestranstiev. Na ľavom obrázku vidíte, že sú tam výmladky, ktoré zostali aj po vyfrézovaní. Vpravo si môžete všimnúť, že pravidelným odstraňovaním týchto výmladkov, a teda aj kosením, pravidelným kosaním, tak dochádzalo k týmto ako keby znižovaniu sily týchto výmladkov, čiže pravidelne by sme mohli povedať, že toto odstraňovanie, alebo teda mechanický spôsob odstraňovania mal význam. Ďalej je to chemická metóda, aplikáciou kyseliny pelargónovej, kde sme vlastne realizovali toto chemické alebo túto injektáž v septembri 2021 na 12 pňoch za využitia prípravku Finalsa, kde vlastne účinnou látkou kyselina pelargónová v 10%. Bolo navrtaných 5 vrtov a do každého vrtu bolo aplikovaných 5 ml účinnej látky kyseliny pelargónovej, kde sme si takisto všimli, že toto malo svoje opodstatnenie a využitie tejto kyseliny pelargónovej naozaj spôsobovalo to, že tieto výmladky začali teraz slabnúť a začali odumierať. Dobre, tak toto by bola teda moja prezentácia. Ak máte teda nejaké otázky, čo by ste sa chceli opýtať, čo sa týka aj inváznych nepôvodných druhov, alebo teda výskumu, ktorý sme realizovali v mestskej časti Bratislava Petržalka, tak veľmi rada vám na tieto otázky odpoviem.
Ďakujem veľmi pekne za túto prezentáciu. My sme sa veľmi okrajovo vlastne dotkli tejto témy už pri predchádzajúcom webináre, kde arboristka tiež z ISI, Euka, a teraz si nespomeniem na meno. Áno, Lalinská. Vlastne, áno, rozprávala o výbere vhodných druhov drevín, keď teda sa rozhodujeme, čo ideme sadiť. Teraz sme sa vlastne dostali už k tej téme, čo s takými pozemkami, kde takéto dreviny máme zasadené, prípadne sa nám to šíri. A ak môžem teda, zatiaľ teda neevidujeme otázky pod týmto vlastne live streamom, preto by som využila vlastne ten priestor ja, ak môžem. Ja teda pôsobím ako dobrovoľníčka vo viacerých združeniach a máme teda lokality, kde bojujeme s nepôvodnými alebo inváznými druhmi drevín. A chcela som sa spýtať na tie metódy vlastne nejaké eliminácie, ktoré ste na konci predstavili, ktoré vlastne sa týkajú takých tých menej, by som povedala, zvyčajných chemikálií, pretože väčšinou sa vlastne používa aj nejaký Roundup alebo niečo podobné. Sú tieto chemikálie, ktoré ste vy, alebo chemické látky, ktoré ste vy odskúšavali, menej škodlivé, čo sa týka životného prostredia, pretože napríklad niektoré z nich, ktoré sa teda bežne používajú aj v údržbe mestskej zelene, tak sú toxické pre napríklad vodné organizmy, nemali by sa používať v blízkosti napríklad vodných tokov až tak rozšafne, tak to poviem. Aké teda máte odporúčanie pre tých, ktorí majú obavy z použitia týchto chemikálií a teda či sú tie novšie menej nejaké toxické, tak to nazvem? Tak v prvom rade, keď už vieme, že na našom pozemku sa nachádzajú tieto invázne nepôvodné druhy drevín, pravda, že keď si s tým nevieme rady, tak je určite dôležité sa nakontaktovať na nejakého úradníka, ktorý má na starosti ochranu prírody a krajiny na konkrétnom obecnom úrade danej samospráve, aby nám teda presne určil, že či alebo teda nemusíme rovno na úradníka, môžeme sa nakontaktovať aj na nejakého arboristu, čo som na začiatku spomínala, aby sme teda nezačali odstraňovať dreviny, ktoré si myslíme, že sú nepôvodné a sú pôvodné, len sa tak správajú nepôvodne. No a to odstraňovanie, tak nie som veľkým zástavcom používania chemických metód, áno, čiže používanie nejakých takýchto herbicídnych prípravkov. Ja by som skôr odporúčala, že pokým máme takéto pozemky, kde teda už máme inventarizované dreviny, vieme, že sa tam nachádzajú nepôvodné druhy, tak tieto dreviny, ako pri väčšine z tých, čo som spomínala, tak použiť to mechanické odstraňovanie, čiže zrezanie, mulčovanie, vytrhanie. Niekedy, keď som čítala rôzne odborné články, tak pokým máme nejakú oblasť, dajme tomu niekoľko metrov štvorcových, takýchto inváznych nepôvodných druhov, či už sú to dreviny alebo sú to byliny, tak natiahnuť tam čiernu fóliu, ktorú nechať nejakú dobu pôsobiť. A v tom prípade vlastne dochádza k odumieraniu týchto jednotlivých častí týchto bylín alebo týchto drevín, ktoré sa tam nachádzali. Takže ja som skôr zástanca tohto mechanického odstraňovania. Takisto, aj keď som spomínala pri tom Ailanthus altissima, tak áno, zákonodarca nám hovorí o tom, že máme použiť iba chemický spôsob odstraňovania, čo sa mi zdá tiež napríklad, nie že nesprávne, ale nedáva nám inú možnosť iba použiť tieto chemické prípravky, tak pokým sa vlastne zákonodarca rozhodne a pridá tam aj ten mechanický spôsob odstraňovania, bude to pre nás jednoduchšie a tým pádom aj to pôsobenie na našu prírodu bude menej zásadné. Áno, rozumiem, ďakujem. Ak môžem poprosiť ešte, vlastne už nemusíme zdieľať prezentáciu. Ešte teda pripomeniem, že vlastne tá prezentácia bude potom dostupná vo forme teda nahrávky na YouTube kanály nadácie Ecopolis. Máme teda jednu otázku
ktorá teda sa týka, alebo teda dve otázky. Koľko to všetko stojí? Dá sa to nejako vyčísliť? Koľko si teda majú, neviem, vlastníci pozemku alebo samosprávy rezervovať v rozpočte, ak sa to dá na nejakú plochu určiť, alebo je to závislé od nejakého druhu? Dá sa približne aspoň nejako rádovo, o akých peniazoch rozprávame? No tak vzhľadom k tomu, že teda som pracovala aj v samospráve a riešila som túto problematiku, tak ono sa treba pozrieť na to takým väčším pohľadom. Hej, kedy chceme odstraňovať, dajme tomu to Negundo alebo ten Islandus, tak sú firmy, ktoré sa zaoberajú vlastne odstraňovaním týchto stromov. Nehovorím o pňoch, pretože pne na to sme mali vlastne na to sme mali povolenie, čiže nehovorím o pňoch, ale o odstraňovaní celkovo celých stromov, ako sa nachádzajú na verejných priestranstvách. Čiže pokiaľ nám zákonodárca hovorí o tom, že môžeme odstraňovať iba niektorým spôsobom, tak naozaj sú arboristi, ktorí sa tomuto venujú, alebo teda spoločnosti, ktoré dodávajú tieto prípravky na odstraňovanie, len sa tam zvyšujú nároky na tú údržbu tej dreviny v tom, že tú drevinu, keď ju injektujete, následne sa musíte o ňu starať a niekoľkokrát sa k tej drevine vlastne vrátiť. Pretože musíte zabezpečiť prevádzkovú bezpečnosť tej dreviny a úprimne naozaj sledovať drevinu 2 roky. Sama viem veľmi dobre, že je to náročné sa vrátiť k stromu 2 roky, mať zodpovednosť za strom, ktorý odumiera a vyčísliť to, no neviem, či by sa to dalo úplne vyčísliť, nakoľko naozaj sú tam človekohodiny, je tam tá starostlivosť. Akože približne by sme to možno vedeli vypočítať, ale skôr si myslím, že by bolo dobre ísť tým spôsobom odstraňovania celej dreviny, vyfrézovaním a vypýtať si individuálne teda povolenie, napríklad od štátnej ochrany prírody, na to, aby sme nejaké takéto dreviny mohli odstraňovať. My napríklad v Petržalke sme si pýtali individuálne povolenie na to, že mohli sme mechanicky odstrániť aj s vyfrézovaním tieto dreviny a bolo to menej finančne náročné, ako by sme mali postupovať podľa toho, ako nám zákonodárca káže, čiže chemická injektáž a následné vyrúbanie tej dreviny. Neviem, či som správne odpovedala na tú vašu otázku, ale naozaj to finančné ten finančný výpočet je naozaj, je to náročné momentálne vypočítať teraz. Závisí asi od toho, že koľko toho je, kde sa to nachádza, či je to dostupné nejakou technikou a podobne. Ak si spomínali, že teda sú aj publikované nejaké odporúčania, čo sa týka tej čiernej fólie, tak musím povedať, že kolegovia z Ekopolisu takéto odskúšavali a celkom dobre to účinkovalo v jednom teda priemyselnom areáli, ale to bolo nie na dreviny, ale na nepôvodné, alebo teda invázne byliny, pohánkovec konkrétne. Ak ste teda spomenuli povolenia, že ste si pýtali povolenia od štátnej ochrany prírody, môžeme ešte veľmi rýchlo spomenúť to, že či vôbec potrebujeme na výrub nepôvodného druhu alebo nepôvodnej dreviny nejaké povolenie, tak ako keď rúbeme, ja neviem, nejaký smrek alebo nejaký ovocný strom alebo niečo podobné. Ako je to s povoleniami na výrub a odstraňovanie takýchto drevín? Tak zákon o ochrane prírody a krajiny hovorí, že je potrebné mať povolenie na výrub, teda zjednodušene povinné na tie pôvodné druhy drevín. Invázne druhy drevín sme povinní teda vyrúbať, ale za podmienok, ktoré sú určené v zákone alebo v nariadení ohľadom týchto inváznych nepôvodných drevín. A tam je teda dôležité brať do úvahy to, akým spôsobom ich môžeme odstraňovať. Ako som aj hovorila, že napríklad to Negundo aceroides tam môžeme odstrániť aj mechanickým spôsobom a pritom Ailanthus iba chemický spôsob odstraňovania. A ešte som chcela povedať, čo sa týka toho odstraňovania toho Ailanthusu, keď ste sa pýtali teda na tú sumu, tak treba do toho započítať aj to, že ten priestor musí byť ohradený. Do toho priestora, ktorý je ohradený, nemôže nikto vojsť a musíte ten priestor sledovať. Čiže veľakrát tieto dreviny sa nachádzajú napríklad na parkoviskách a osobne si neviem predstaviť, že 2 roky napríklad ten priestor takto monitorovať, mať ho uzavretý a dávať pozor na to, aby sa tam proste nestala nejaké ohrozenie zdravia života alebo poškodenie majetku.
Ďakujem veľmi pekne. Poďme na ďalšiu otázku. Týka sa takzvanej permakultúry, alebo my sa s tým teraz stretávame v Ekopolise aj v princípe, keď sa vlastne debatujeme o agrolesníckých systémoch. Otázka konkrétne znie, že teda ten, kto ju položil, píše, že má záujem o vytvorenie takzvaného food forestru, systému jedlých rastlín a drevín, ktorý vlastne imituje prírodzené ekosystémy v rámci princípov permakultúry, a otázka znie, či je vlastne vôbec možné rozmýšľať nad nejakým vnášaním nepôvodných druhov drevín do takýchto systémov, že či by ste preferovali len čisto pôvodné dreviny alebo aj nepôvodné, a či sú nejaké iné dopady, čo sa týka dopadov na ekosystém, keď je drevina nepôvodná, ale neinvazívna. Ešte doplním, ak môžem, my sa vlastne stretávame s tým, že niektoré plochy sú už treba zerodované alebo vysušené, alebo sa tam tak zmenili podmienky, že naše pôvodné druhy tam neprosperujú celkom dobre. Čiže aj tie nepôvodné druhy, ktoré vlastne sem nosíme alebo sa snažíme teda dostať, tak sa ukazujú ako perspektívnejšie z hľadiska tých zmien, podmienok a zvyšujúcej sa extrémnosti počasia. Čiže pôvodné druhy zatiaľ neinvázne, ako súčasť nejakých agrolesnických alebo permakultúrnych systémov. Osobne ešte som sa danou problematikou nezaoberala, tak pokým by bol záujem, tak pravda, že môžeme si túto tému rozobrať viacej teraz s účastníkom, ktorý položil túto otázku, lebo momentálne teraz by som nevedela na to odpovedať, tak môžeme túto otázku potom rozvinúť ďalej v nejakom texte, alebo teda pokým sa na nás nasmeruje, tak ja mu veľmi rada potom odpoviem. Alebo teda, ak viete vy v rámci Ekopolisu niečo povedať, tak budem veľmi rada. Konkrétne my sme sa vlastne stretli napríklad s otázkou orecha čierneho, ktorý vlastne sa vysádza v súčasnosti ako nepôvodný, a teda na to treba súhlas. Na druhej strane je teda odolnejší voči tým škodcom, ktoré sa rozširujú a ktoré sú v súčasnosti na bežnom orechu. Čiže toto je možno taký konkrétny druh, ktorý možno, ak máte nejakú skúsenosť s neho. Úprimne nemám skúsenosť. Ďakujem veľmi pekne. Zatiaľ ďalšie otázky nevidím, a v súvislosti vlastne s tým, čo sme pred chvíľočkou sa rozprávali, tak čo hovoríte na taký názor, že niektorí vlastne ľudia vravia, že tie naše pôvodné dreviny s tým, že sa zvyšuje tá extrémnosť počasia, sú dlhšie obdobia sucha, mení sa možno ten vodný režim, tak ako keby odchádzajú z toho nášho územia, že sa vlastne celé ako keby pásmo predpokladá sa v niektorých modeloch, že sa nám ako keby pohne a že tu budú podmienky ako možno niekde v Stredozemi v súčasnosti. Ako na toto vieme zareagovať, a diskutujete o tomto, keď sa diskutuje o nepôvodných a inváznych druhoch drevín, že či nejaké existujú, nazvime to, že výnimky, alebo si proste povieme, že tak neprežije nám tu nič iné, tak rezignujeme na to a necháme tu teda len tie nepôvodné druhy. No, čo sa týka vlastne toho, že dochádza k zmene klímy, tak naozaj je to možné pozerať u niektorých drevín. Napríklad si zoberme brezy. Tie za posledné 3-4 roky neskutočne odumierajú a vysychajú. Je to naozaj spôsobené tou zmenou klímy a tými vysokými teplotami, čiže im sa tu nepáči a odumierajú. Ďalšími takými drevinami sú napríklad topole. Tie tiež, pokiaľ sú na nejakých verejných priestranstvách, tak častokrát je viditeľné, že naozaj obsychajú. No a čo sa týka tej vašej druhej časti tej otázky, no tak invázne nepôvodné druhy, no tak zákon nám hovorí to, že naozaj tie dreviny nemôžeme vysádzať. Je veľmi ťažké sa ich potom zbavovať. Si zoberte napríklad aj ten ailanthus. Je to drevina, ktoré sa tu veľmi páči, veľmi rýchlo sa u nás udomácnila, ale je tom veľmi ťažké sa jej zbaviť. Tak keď tu budeme mať samé nepôvodné druhy drevín a naozaj dôjde ku zmene klímy, áno, vyššej zmene klímy, tak možno tie dreviny, ktoré boli pre nás pôvodné, už potom, vzhľadom k tomu, že tých nepôvodných inváznych druhov drevín tu bude viacej, tak nebudú mať možnosť sa u nás uchytiť a
a zostať tu s nami, keď to tak mám zjednodušene povedať. Áno, možno niektorí ľudia si myslia, že strom ako strom, ale my to napríklad vidíme v brehových porastoch, že ako náhle vlastne dojde k nejakému zásahu do toho ekosystému, tak tie naše pôvodné druhy, ktoré tam dobre prosperujú, ako jelša alebo vrby a podobne, tak vlastne sú veľmi rýchlo nahrádzané tými nepôvodnými, ktoré ale napríklad nie sú tak odolné voči erózii, nevedia tak vlastne držať brehy, a čo nám potom vlastne spôsobuje napríklad aj ohrozenie majetku alebo dokonca aj životov ľudí pri takých tých situáciách, kedy je zvýšený prietok. Na druhej strane pravdepodobne naše deti budú poznať niektoré druhy drevín, ktoré my ešte dneska až čas nevidíme, možno sa s nimi budú bežne stretávať, nielen teda v záhradách, ale možno aj niekde popri cestách a podobne, čiže toto ešte uvidíme, že ako sa to celé bude vyvíjať, ale teda naozaj súčasná situácia je taká, že máme nejakú legislatívu, ktorá reaguje na určité vedecké poznatky, aj skúsenosti a zatiaľ teda je platná, určite teda aj to vedecké poznanie sa vyvíja a pravdepodobne sa teda budú aj tieto veci meniť. Ja teda pozerám ďalšie otázky, už nemáme a pomaličky sa nám naplňa čas. Dnes sme teda rozprávali o nepôvodných a inváznych druhoch drevín, ktoré na jednej strane sa môžeme teda, alebo nie, že môžeme, ale sa musíme vystrihať toho, aby sme ich aktívne sadili, aj keď nám dá nejaký sused alebo dobrý kamarát, že aha, pozri sa, toto perfektne prosperuje v mojej záhradke, už toho mám hrozne veľa, tak ti odkopem a tuto si vysed na svoju záhradku. Naozaj aj z jedného jedinca tohoto invázneho druhu nám môže vzniknúť veľký problém nielen v našej záhradke, ale aj v okolitých prípadne prírodných ekosystémov a potom vlastne ako domino efekt nám to môže priniesť ďalšie a ďalšie negatívne dopady. Dnes sme sa ale teda rozprávali o tom, ako sa vysporiadať s týmito druhmi, teda vybranými druhmi, čo sa dá teda robiť, keď už ich na pozemku máme, čo teda k tomu potrebujeme a dotkli sme sa trošku aj tej témy, že ako k tomu teda prístupovať možno v budúcnosti vo verejnej zelení, alebo teda aj v tých lokalitách, kde teda nemáme nejaké ohradené. Myslím si, že táto téma je témou, ktorá sa netýka len odborníkov a expertov, ale aj bežných ľudí, aj tých, ktorí teda budú chcieť sadiť stromy. My v nadácii Ecopolis máme veľmi striktné požiadavky, že nie je možné podporovať výsadbu nepôvodných a už vôbec nie nejakých inváznych alebo nejaké starosti vzbudzujúcich druhov drevín. Preto teda sa snažíme vysvetľovať a informovať ľudí, že toto je problém už dnes pre ekosystémy aj pre nás. Ďakujem veľmi pekne pani doktorke Daniele Váškovej-Kasákovej zo spoločnosti ISA Slovensko, ktorá sa tejto téme teda venuje. Bude tento záznam zverejnený a v prípade, ak máte ďalšie otázky, prípadne by ste chceli vedieť viacej o jej skúsenostiach s tými praktickými, ale aj výskumnými úlohami, ktorým sa venuje, tak neváhajte nás kontaktovať a ďakujem ešte raz veľmi pekne. Do počutia, dovidenia.